Dobrý deň. Na 7 krát sa to podarilo. Ja som vám hovoril. Vy máš šťastné číslo. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Giuseppe Penne a som kuchár Počapica. Toto je náš úplne prvý diel a vraj musí byť niečím výnimočný. Je typický pre slovenskú gastronómiu. No. Okrem týchto krások z reťazca mi tu kolegovia pripravili na stolík chleba a soľ. Nevy chcete, aby som sa otravil? Dnešný diel bude skutočne výnimočný. Vzdáme gastronomický hold slovenskému záchrancovi všetkých ľudí so syndromom 2+. A to je slepačí vývar. A ako v správnej kuchárskej relácii si musíme predstaviť ingrediencie. Takže poďme po poradí. Cibuľa, mrkva, galera a ešte by som tam dal aj celer a petržlen, ale ten tu niekto zabudol kúpiť. Čo sa týka koreňa, tak tu máme tú soľ nachystanú, potom čierne korene, sú už tam gasti, čo bez bujona ani vonku. A samozrejme to najdôležitejšie, potrebujeme kura. Ale toto zase dajaký inteligent zabudol kúpiť. Hlavne, že tu máme krásky z reťazca. A samozrejme by sme nevynechali tú najdôležitejšiu časť, lebo bez toho by ste nemohli fungovať, je postup. Postup je nasledovný. Zoberieme hrniec, nadrpeme do neho všetko, čo máme a 3 hodiny to necháme variť. A ja už som celo taký unavený, si musím dať za prášku. No, to je ono. To je tá správna ingrediencia. To je pre dnešok všetko. Ak si sa chcete zase so mnou takto parádne zavariť, aj na budúce, tak ma nezabudnite sledovať, ja vás nenájdem určite. A vidíme sa u ďalšieho skvelého, úžasného receptu. Pozdravom, Giuseppe Penne.